Banská Bystrica. Metropola stredného Slovenska, ležiaca pod Urpínom, zláka nejedného turistu. Pred 127 rokmi sa tu narodil jeden z najznámejších svetových architektov, Ladislav Hudec. Svoje životné diela postavil v Šanghaji, medzi ktoré patrí 22 poschodový park hotel, ktorý bol v tej dobe prvým mrakodrapom a najvyššou budovou nielen v Šanghaji, ale aj v celej Ázii. Okrem toho postavil viac ako 60 architektonických diel, mnohé z nich sú dodnes pamiatkami a pýchami Šanghaja. Pri potulkách Šanghajom sa môžeme stretnúť s Hudecovou architektúrou. Dnes si priblížime jeho rodné mesto a lepšie ho spoznáme. Ako sa ti páči u nás v Banskej Bystrici? Veľmi veľa krásnych architektonických dielov. Nie, odtiaľ to je ten slavný šanghajský architekt. Ale myslíš Ladislava Hudeca? Áno, presne toho. To sme sa o ňom učili minulý týždeň na architektúre. Áno, áno, je to náš rodák. Chcela by som o ňom chcieť viac informácie, ale nevieš o nejaký zdroj. Vieš čo, tu je ďalej tvoje štátna vedecká knižnica a majú tam myslím, že oddelenie Window of Shanghai a tam je v podstate viacej aj o jeho tvorbe, čiže ak chceš, môžem sa tam ich spôsobiť. Je veľmi zaujímavé. Ideme? Dobre, poďme. Pozri, toto je dom, kde sa narodil Ladislav Hudec. O tom som ani nevedela. Tu je aj pamätná tabula. Chceš sa ísť pozrieť dnu? Poďme sa pozrieť dnu. Tak v tomto dome sa narodil Ladislav Hudec. Ešte je zaujímavé, že napriek tomu, že sa tu narodil v Banskej Bystrici na Slovensku, že už počas života sa sem vlastne nevrátil. On z Číny odišiel do Švajčiarska, precestoval Taliansko, Grécko, aj vo Vatikáne myslím, že bol. Však potom, ako sa počas prvej svetovej vojny opustil Slovensko a do druhej sa už nezapojil, tak potom nehľadal taký kľud nejaký v svojom živote. A potom vlastne svoj život skončil v Berkline, kde vyučoval na univerzite. Áno, áno.
skončil s architektúrou. Presne tak, a tam vlastne zomrela, až sa mu podarilo vrátiť na Slovensko po smrti. Aj tu je u nás vlastne v evangelickom cintoríne. No naozaj s ním ústom medičinu na Slovensku. Iného dňa by som chcela byť ako on. Postaviť nepremiazniteľné budovy a precestovať pre tam celý svet.